Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yettim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás jednoduchá, ale zaujímavá lekcia, rýchlo a chlpato. Nikto nechytí Roadrunnera. My blade is yours. Ciele, tvoje hrdina musí predbehnúť ogra. Tvoje zvieratko musí predbehnúť ogra. Je to beh za čest svetovej strany. Nedovol ogrovi, aby predbehol tvojho hrdinu alebo tvoje zvieratko. Vymysli spôsob, ako môže tvoje zvieratko bežať nezávisle od hrdinu. Tak keby sme v kóde nič nezmenili, tak si všimneme, že náš hrdina sa rozbehne až vtedy, keď už je zvieratko v cieli. Je to kvôli tomu, že kód sa vykonáva po rade. Keď natrafí program na tento riadok, tak najskôr ho vykoná. To znamená, presunie zvieratko na pozíciu 50-21. A dovtedy, pokiaľ sa to zvieratko presúva, tak sa nevykonáva nič iné. A až keď zvieratko dojde do cieľa, až potom začne vykonávať ďalší riadok programu. Je to rovnako aj v našom prípade, len je to napísané trocha sofistikovanejšie, pretože pohyb zvieratka je uložený vo funkcii. Tú funkciu zavoláme, no a tá funkcia robí jedinú vec, že uvedie zvieratko do pohybu. Takže vlastne tento riadok zodpovedá tomuto riadku. A až keď sa dokončí vykonávanie tohto pohybu, tak potom sa dá do pohybu aj hrdina. No a ako dosiahnuť to, aby sa hrdina aj zvieratko pohybovali súčasne? Dokážeme to tak, že ten kód pre pohyby zvieratka nebudeme volať ako obyčajnú funkciu, ale ako ovládač udalosti. Pre udalosť zrodenia. To je taká udalosť, keď sa naše zvieratko objaví na scéne. Takže volanie funkcie pohyby zvieratka nahradíme týmto riadkom. Pomocou metódy on priraďujeme k udalosti zrodenia funkciu. Takže ako náhle sa zvieratko objaví na scéne, vyvolá sa udalosť zrodenia, no a ovládač pre túto udalosť je táto funkcia. A kód pre ovládač udalosti prebieha súčasne s kódom hlavnej stránky. Takže sa bude pohybovať súčasne aj zvieratko, aj hrdina. Vyhrali sme Code Combat. Vyhrali sme, česť svetlej strany bola zachránená. Končím túto lekciu, kde sme pracovali s ovládačom udalosti a zistili sme, že kód pre ovládač udalosti sa vykonáva súčasne paralelne s kódom hlavnej stránky.